Čaputovej vláda je paródiou na nezávislosť. Prezidentka Zuzana Čaputová tu tri dni vyplakávala, že čo si to dovolujeme upozorňovať na to, že jej vláda má blízko k Sorošovi. A dnes predstavila nového ministra školstva, Daniela Bútoru, ktorého otec sedí v rade starších na dácie otvorenej spoločnosti Georgia Soroša. Tým nám to všetkým vysvetlila. To nevymyslíš. To je Zuzana Čaputová. A to len pripomínam, že Daniel Bútora je dlhoročný kolega jej poradca Jauru, manžela podpredsedničky progresívneho Slovenska. Obaja, Bútora a Jaura, stáli na čele slniečkarského gymnázia C.S. Lewisa, z ktorého pochádzal ten slavný pubertiak Emil, ktorý obhajoval Soroša a kritikom Zuzany Čaputovej sa vyhrážal, že ich vystriela. Po tejto nominácii už fakt nikto nemôže pochybovať, že Čaputovej vláda bude plne v područí liberálov, slnečkarov a amerických kruhov. Jedine, že by nám chcel niekto nahovoriť, že ministerka spravodlivosti Dubovcová, kandidátka na poslankyňu z progresívneho Slovenska, je nezávislá odborníčka bez akýchkoľvek politických väzieb. Alebo že minister zahraničia Vlachovský ktorý si pred týždňom išiel ponoty do Washingtonu, nemá nič spoločné z USA. Všetko sú to čisto pravicové kádre. Nie je tam jediný nezávislý odborník. Všetko bývala SDKU. Buď Miklošovi ľudia, Naďovi ľudia, Káčerovi ľudia, alebo Dzurindovi ľudia. Všetko to vždy slúžilo Amerike a presadzovalo neoliberálne experimenty, ktoré všade vo svete zlyhali vo vláde, ktorá má byť akože nadstranická a nepolitická, nie je ani náznak ľavice či národných prúdov. Všetko sama neoliberálna pravica. Vrátane Ivana Šimka z KDH, keďže toto hnutie už s tradičným konzervativizmom nemá nič spoločné. A bývalý Dzurindov minister Šimko dlhodobo otvorene obhajuje liberálku Čaputovú. Prezidentka Čaputová sa môže urážať koľko chce, ale jednoznačne potvrdila, že je kovaná pravičiarka a neoliberálka a že lavičiarov nenávidí natoľko, že sa ani nedokáže profesionálne stretnúť s lídrom smeru Robertom Ficom. Tým opätovne ukázala, ako pohrda ľuďmi na Slovensku, ktorých naša strana reprezentuje a ako veľmi nedokáže byť nad vecou. Existuje vážna obava, že po voľbách prezidentka odmietne vymenovať za premiéra víťaza volieb a bude chcieť pokračovať vo svojej samozvanej autokratickej vláde bez mandátu a posvetenia od parlamentu. Vytvorila veľmi nebezpečný precedens. Pošliapala piliere parlamentnej demokracie a čo je najsmutnejšie, doteraz nevysvetlila, prečo verejnosť neinformovala o zlodejine ministra Vlčana. Pani Čaputová robí jednu hrubú politickú chybu za druhou a už ani nepredstiera, že je nadstranickou prezidentkou. Po tom, čo dnes predstavila svoju vládu, definitívne potvrdila, že jej nezáleží na národných záujmoch Slovenskej republiky ani na sociálnom zmieri v našej spoločnosti, ale že len poctivo slúži. Hádajte komu?